z druhého shortu z Grow a Garden. Čaute. Takže ideme si otvoriť ďalšie 4 Summerseed packy. Nech to bude niečo dobré. OK, Belgorod. Cantaloupe, OK. Wild Carrot. To je všetko. Ešte máme jeden. No. Nevadí, tak ešte si rýchlo ideme zasadiť dve veci. To bude Lily of Valley. Dáme kam? Sem. Tento klitkároty dáme sem. Taký vysíc. Možno miesto. Asi je miesto. Takže toto je koniec shortu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať tento short páčil. Nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme v ďalšieho shortu. Čaute. Čaute.